Takže zajtra je Halloween, no a ako každý rok, tak aj tento rok som sa rozhodla spraviť sa do nejakej halloweenskej masky, do nejakého kostýmu. Robím to vlastne už dlho, vlastne každý rok, odkedy som sa proste rozhodla, že to budem robiť. Neviem, proste som mala iba takú múzu ma kopla a odtedy som si proste povedala, že OK, každý rok si proste budem robiť nejaký kostým. Takže prvýkrát, čo som sa obliekla do nejakého halloweenského kostýmu, bol rok 2021 asi, alebo 22, nie som si úplne istá. Ale 2023 som bola Puppet, čo som aj natáčala. 2024 som bola Harley Quinn, to som nenatáčala. No a tento rok budem Joker. Milujem inak Halloween, takisto aj hororové filmy, žeriem ich doslova. No a pred tými 2 rokmi, čo som natáčala dokonca, tak ak sa pamätáte, boli sme na takej halloweenskej trick or treat, nejaké vecičke, nejaká akcia. Takže to som si reálne veľmi užila. Takže dnes nemám úplne naplánované, že čo budem akože robiť v tom kostýme alebo tak nejak. Ale budem musieť niečo robiť, pretože obliecť sa do kostýmu len tak a potom to premárniť a v podstate nič nerobiť, tak to je fakt škoda. Možno spravím nejaký photoshoot, čo je možno celkom dobrý nápad. Bohužiaľ nemám normálne miesto na natáčanie, takže kúpeľňa proste, lebo tu je najväčšie zrkadlo. Alebo viete čo, možno to takto bude lepšie. OK, takže môžeme začať. Začneme očami. A mám strašne dobrý jeden hack, že si sem nalepím lepnicu pásku, aby mi to viac akože držalo a potom tie tiene budú rovné. Oh my god, je to strašne nepríjemné, ale pomôže to. Čiže mám tu takúto paletku a z tohto možno túto uvidím, že ako to farbí vôbec. Vyzerá to takto nejak. OK, to asi nem dobre. Mám tu takúto mojej mami paletku, ktorá má reálne takúto strblietavú fialovú, takže asi spravím toto skôr. Toto celé bude musieť byť fakt, že trust the process. Pretože ja si nerobím očné tiene. OK, toto je strašne prepálené, neviem, čo s tým mám robiť. Toto je lepšie. No, čo s týmto? Pridám tam ešte trošku ružovú. Túto asi. OK, hneď je to lepšie. Teraz dáme do toho trošku čiernej, aby to mal ten vibe. Možno si spravím aj linky, ale to ešte nie je úplne isté, ale asi nie. By bolo už moc. Chcem, aby to bolo fakt, že perfektné. Takže sa o to reálne snažím. Ale viete čo? Možno si spravím aj tie linky. Teraz mi držte palce, prosím. Ojoj. Keď linky budú trošku nelinkovať, tak nevadí, ja si ich dorobím. Viete, aký som ja mega dobrý liňajkovací make-up artist. Ja dúfam, že to bude dobre, ja len dúfam, že to bude dobre. Toto bolo hrozné. Tá linka až tak zlá nie, ale toto je oveľa lepšie. To by som si chcela spraviť nejak akože nič extra, hlavne tie ústa, potom to Joker sign bude dôležitý. Najprv base, potom obočie. Akože tu base nechcem nejak extra veľa, iba nejaký malý make-up, korektor a toto. Keďže Joker je proste Joker, tak si spravím tú kontúru silnejšiu. Nie. Ja nemám korektor. Reálne teraz posledné dni, čo chodím do školy, tak si dávam na seba iba že maskaru a rúž. Niekedy ani to nie. Akože čas na to by som možno aj mala, keďže stanem skôr, ale nechce, viete čo. Inak v škole tiež budeme mať nejakú halloweenskú party. Takže možno pôjdeme s kamoškami a rozmýšľam, že či budem niečo iné ako Joker, alebo či budem znova Joker. To ešte neviem, ale možno budem niečo iné, lebo nechcem byť proste tá istá halloweenská maska. Neviem, ako to máte vy inak, ale pre mňa, keď si robím fakt, že taký pekný make-up, tak proste je to terapia. Proste ja si cítim dobre. Neviem presne, ako má tú kontúru ten Joker. Zatiaľ ľudia môžete mi napísať do komentárov, že či aj vy sa chystáte na nejakú halloweenskú party, alebo či sa obliekate do halloweenských kostýmov, alebo či oslavujete vôbec Halloween, ma to zaujíma inak. Že vlastne koľko ľudí na Slovensku takto oslavuje Halloween, viete čo? Nemyslím teraz tak akože trick or treat, lebo tak logicky nemáme také veľmi akože na Slovensku. No vlastne skoro vôbec. Na školách zvykne byť také nejaké, študenti oblečú do nejakých masiek a toto. Bolo to aj u nás na Vysokej, čo máme katedru angličtiny, tak tam sa ľudia obliekli, tak logicky, lebo tak angličtina. Mali tam nejaké halloweenské programy, len škoda, že bola proste škola a ja som mala hodiny reálne, takže som nevedela ísť na tie programy, čo ma dosť mrzí.
Ale ja aj tak každý rok sa proste obliekam do nejakej halloweenskej masky. Či už doma, či už niekde inde, proste mňa to strašne baví a nikto ma od toho neodradí a ani jeden rok proste nemôžem vynechať bez toho, že by som sa neobliekla do niečoho, chápete? Ja som taký typ človeka. Odo mňa to nezoberete proste. Akože nechcem tu veľa jepovať, hej, ale tak nikdy nebolo takéto video, kde sa proste rozprávam. Pardon, že sa nepozerám do kamery. Ale proste, že nikdy nebolo takéto video, kde sa s vami rozprávam nejak o nejakých takých veciach. Teda okrem ásku. Takže sa mi vás toto video bude baviť. Určite dajte odber a like. A veľmi pomaličky, ale iste sa blížime k 200 odobrateľov. Stále to malé číslo, ale pre mňa je to veľké číslo. Proste predstavte si 200 ľudí. Predstavte si proste 200 ľudí v jednej miestnosti. A ľudia, ktorí majú proste, že 600 000 odoberateľov. Si predstavte 600 000 ľudí proste v jednej miestnosti. Však to je insane, absolútne. OK, teraz by som šla na to obočie. Takúto zelenú fixku, alebo čo to je? Tak toto farby vo svetle, takže... OK, dobre. Náhodou, hello, ľudia náhodou. Pripadám si totálne šialene. Teraz ideme na tú jazvu, čo tu má ten Joker. Tak to je veľmi zlé, Toto nevyzerá najlepšie, ale nevadí, niečo si spravíme. OK, ideme spraviť asi ústa. Tento rúž. Vyzerá to zaujímavo. Možno pridám ešte nejakú tú krv. Pretože mám umelú krv. OK, z nejakého dôvodu sa mi vypla kamera, neviem prečo, ale OK, ideme oči. Teda myhalnice, pardon. Neviem, ako to máte vy, ale pri robení myhalnic tak ja rozprávať neviem. Proste myhalnice sú pre mňa vec, ktorá je najpodstatnejšia z make-upu. Keď nie sú myhalnice, tak proste make-up nie je hotový. Fasa. No a teraz ideme na Joker. Aha. Oh my god, to je sranda. Vyzerá to mega náhodou. Takže make-up máme takto hotový. A už iba krv trošku dodať. A jeden veľmi špeciálny hack som na toto videla. No ešte najprv to takto setneme púderom trošku všetko. Že mám tu alobal. Tú umelú krv dám trošku na ten alobal a potom si za nejak takto popritlačím akože. Chápete? Nikdy som to ešte nerobila, takže uvidíme, ako to vyjde. Aj. Dobre, strašne trust the process, nič to nespravilo. Neviem, ako veľmi to mám preháňať s tou krvou, ale vyzerá to dobre, akože sorry. OK, tu je moment, keď si povieme, že stačí. Strašne dobre to vyzerá, oh my god. Takže make-up máme done, vyzerá to strašne dobre. Tá krv, tie oči. To to je také trošku, že OK, ale toto bol momentálne, že najväčší trust the process v mojom živote, čo som robila. Dajte do komentára od 1 do 10 koľko. Takže teraz idem spraviť pár fotiek. Takže ľudia, toto je môj finálny outfit. Som takto pekne v čiernom. Bohužiaľ nemám nejaký konkrétny jokerovský akože kostým doma, takže toto som našla. Vyzerá to podľa mňa aj tak veľmi dobre a ten make-up sa podaril úplne najviac. Oči nádherné a hlavne táto krv, mega dobrá. Už asi nepôjdem nikde, lebo je že veľmi neskoro. Takže škoda, že som tento outfit nevyužila naplno. Ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like, odber, zdieľajte. O chvíľu sa blížime k 200 odoberateľom, takže poďme. Pomaly, ale isto. Takže do komentára mi napíšte, že aké outfity ste mali vy, či oslavujete Halloween, alebo ako sa vám páči celý tento sviatok. Čaute!